Vítajte na našej ceste za umením práskania bičom, zručnosti, ktorá odráža ducha Starého západu. Preskúmame jeho históriu, techniky a vzrušenie, ktoré prináša nadšencom aj účinkujúcim, čo toto umenie prezentujú. Práskanie bičom má korene v staroveku, ale preslávilo sa na americkom západe. Kouboji používali biče na pasenie dobytka a zvuk biča sa stal synonymom pre zaužívaný životný štýl. Súťaže s bičmi sú populárne v Austrálii. Zameriavajú sa na spájanie zložitých viacnásobných druhov práskania. Ale práskanie bičom bolo známe aj v Európe, kde sa často používajú slovenské a maďarské biče. Práskanie bičom vyvoláva malý sonický tresk, ktorý vzniká, keď rýchlosť biča prekoná zvukovú bariéru. Tento ikonický zvuk nie je len na parádu. Bol to praktický nástroj na komunikáciu a ovládanie. Zvládnutie majstrovstva s bičmi si vyžaduje prax a presnosť. Nadšenci často začínajú základnými technikami a postupne prechádzajú ku komplexným zostavám, ktorými preukazujú svoju zručnosť a kreativitu. Bezpečnosť je pri používaní biča dôležitá, pretože rýchlosť a sila biča môžu byť nebezpečné. Na zabezpečenie príjemného a bezpečného zážitku je nevyhnutné správne školenie a vybavenie. Práskanie bičmi sa vyvinulo do performatívneho umenia, ktoré uchvacuje publikum svojím rytmom a estetikou. Predstavenia často obsahujú zložité súčasti, ktoré spájajú tradičné techniky s modernou choreografiou. Pre fanúšikov Starého západu predstavuje práca s bičmi spojenie s dávnou dobou. Vyvoláva obrazy prašných ciest, pasenia dobytka a nezdolného ducha kouboja. Či už ste ostrieľaný bičiar, alebo zvedavý nováčik, svet bičov ponúka nekonečné možnosti učenia a zábavy. Vychutnajte si aj vy toto jedinečné a vzrušujúce umenie a dedičstvo našich predkov. Ďakujeme za sledovanie.